Peter Káčer, správca nadácie Teatry, ktorá pomáha rodinám ťažko postihnutých detí, a jeho tím odštartovali tohoročnú charitatívnu jazdu naprieč Slovenskom z Komárňanského námestia generála Klapku. Pomáhne trikrát, pekne vedko a som rád, že toľko ľudí došlo. Takže dúfam, že všetko prebehne v poriadku. Podujatie prišli podporiť aj mladí ľudia zo združenia na pomoc mentálne postihnutým. Niektorí sú aj rovesníci mladého pána Káčera, tak sme prišli ho podporiť preto, lebo vieme, že robí úžasnú vec. Naprieč Slovenskom sa veľmi veľa ľuďom skutočne zišlo, alebo osud im doprial, že majú veľa problémov, a keď vidíme, že jeden z nás dokáže ešte tieto problémy aj riešiť cez takúto veľkú fyzickú námahu, si zaslúžim, že sme tu boli. Či prší, či slnko. Ja si to neskutočne vážim, že ľudia takto reagujú, ale ja vždy hovorím, že táto akcia nie je o mne, táto akcia je o pomoci ľuďom, ktorí to fakt potrebujú. Takže ja som rád, že toľko ľudí reaguje, a reagujú celoročne, nereagujú len teraz. Tým Peťa Káčera a nadácie Teatry prišli na Komárňanské námestie podporiť nielen občania, ale aj predstavitelia mesta, a obdiv k jeho úsiliu vyjadrili svojou prítomnosťou aj kajakári Erik Vlček, Adam Botek a ich tréner Peter Liker. Stretnutie sa uskutočnilo pred štartom prvej etapy celotýžňovej jazdy naprieč Slovenskom. Patrí to medzi tie ľahšie etapy, takže sa teším, lebo je to rovina. Potom ďalej už to bude trošku komplikovanejšie, ale mám pôročný tréning za sebou, takže dúfam, že to zvládneme. V podstate bicyklujem celý rok, keď sa dá, keď není sneh, takže teraz mám naberaný 1500 kilometrov od januára. Podľa mňa ešte viac je obdivuhodný ako my, lebo proste má ten handicap a robí to pre tých ľudí, a my si to strašne ceníme, takéto akcie. My sme sa tom dozvedeli, takže pán primátor nám zavolal, že bude takáto akcia a pôjde to cez Teatry aj naživo. Takže sme prišli aj s Erikom a ja sa dávom túto celú akciu podporiť a odštartovať to. Mesto Komárno a nadácia Teatry si zároveň pripravili špeciálne prekvapenie. Združeniu na pomoc ľuďom s mentálnym postihnutím v Komárne odovzdali symbolický šek na 500 eur. A Peťo dostal batúštek, aby šťastlivo dorazil do cieľa. Keďže je, myslím si ja, že jeden z nás, tak sme mu takú maličkosť pripravili. Pripravili sme jeden ruksak na cestu, na šťastnú cestu, a do toho také malé symbolické produkty, ktoré naše deti robia, naši mladí ľudia robia, a jedno tričko, ktoré nech mu šťastie prinesie. Tak takto sa mu chceme odvďačiť. Ale potom, keď človek nevládne a spomenie si na tých ľudí, jak sa snaží pomôcť a jak fandia, tak to je taká energia, ktorú mi dáva. Na to, aby som si povedal, že stojí to za to a treba ísť ďalej. 3, 2, 1, 6! Na rozdiel od predchádzajúcich ročníkov sa k Peťovi Káčerovi a jeho týmu mohol na znak podpory tejto charitatívnej cesty pripojiť kdekoľvek a ktokoľvek. Má tak vzor skromnosti, usilovnosti a ochoty pomáhať. Vyprevadilo z Komárna, z mesta cyklistov, viacero dobrovoľníkov.